Kde je rozhodca bazne? Na ihrisku. Dobre. Nechaj. Tam som ani nebol. Výborne to máš. No, to háže. Doriti, toľky ste v strede a tu sú vždy dvaja voľní. Erino, až tak do stredu nechoj, to už Peťo zobere. Tak už dobre hráme 2 minúty bez góla. Je dobre. To čo neodpískal, veď kričal. Debil. Nastrašovať sa nemôžeš. Jej? Nemôžeš. Jedni hore. Tento rozhodca je najhorší, aký môže. No tak tento hej. Výborne, Miňo. Tak toto je vec to zápas. No, Nevládne na to bude. Sám. taký pás tam vynechal, ako sa bazne. Idú fanúci. Jan vymakaný. Pinky, Jarova. Výborne. Škoda, že to nezodvihol až do brány. Hoši, v strede je kto? O 20 rokov. Kto je v strede? Petnáctka. Papáznik. Novka. Troška si zaspal, Erino. Musíš ho mať vždy na vonkajšej strane. Nestačí ho. Hráča musíš mať na vonkajšej strane. Preč od bránky. Vždy. Aj hráčov pozeraj, nielen loptu. Stačí Erino, nie len loptu pozeraj, či za tebou niekto Ty není, musíš alebo... byť na vnútornej strane, on tu, na vonkajšej. Lenže jeden je tu, tak neviem. Tak od situácie závisí. Jednému daj za ucho a druhému tiež. A to je tvoja. Výborne. Ľudia chlapí, oni. Len je s nami, len nemáme kondíciu. A Hajnár uteká preč od lopty. Ale ako beží hľadá. Nevystrelí, veď nevládze sa rozbehnúť. Dáme gól, tak... Pozri, aká diera je v strede. Peťa rýchne, keď to vidí. Jeden gól nevieme dať už pol roka. Raz, dva, tri. To je dobré. Stred záloha. Kde je stred záloha? Hraj, ničo je toto. Výborne. Rato, ty si kde? V strede? Tak v strede. Čo je Radko? Podrž mi ho. Tak. Fotograf. Aj výborne. Kebyže na vhadzovanie, tak ešte lepšie. Rohy sú naše slabiny. Nepokryjú. Hrajte! Hraj! Majo! Do stredy! Dobre. Daj, do palani. Môžeš, aha. Korby, teraz. Ešte. Daj to hore. Výborne. Aha, Miňo, tam. A von. Výborne. A nie on iba na 16 na strelu a sejmu. To je na najhoršie miesto. Dobre, Eličko, len po kraji strieľať, dobre? Po kraji strieľať. Nevadí, dobre. Držíme. Kde sa podarí, čo? 10 minút bez gólu.
Dobre, Irič. A Rado má byť tam, ja neviem, kde behá. Traja, ale každý ide za loptou, ako žiacký futbal, vieš, to je... Erino, druhého, Erino. Ono. Výborne, Erino! Ohejbal si aj seba, ale aj... Nevadí, hrajte. Výborne. Spať. Ale do ryti, to nie je možné. Rado ako beží, ako more. Míňo, ty. Ja, neviem, vypočítaj. Podbehne loptu 10 metrov. Choď tam oni ku kamere a komentuj. Jasné. Perdák! Aké latáže. Isúsil. To je to. Kebyže mu preskočilo. Nie sú silní, veď sa hrajú ryba. Choď! To je naša. Kým Ivan sa pohne, už vedel dopredu, skade ide lopta, len sa nepohodol. Dobre. Erino, nápadne ty robia, sa dá prečiť. Viete, hodí to nohy auto. Erino, kebyže ide sám na bránu, tak šmiky. Pusti von. Chráň loptu, telo! To je ono. Dobre, Irič. Nemusia si to do riedky tam. Treba aj to vyskúsiť. Oni, drgaj ho, Ero. Ide ho tak. Aj. Neprihrávaj. Dobre. Tam sú do No. a nevedia sa dohodnúť už na veľkej akcii. To nemôžeš tak. To na nohu musíš. Naša. Kol mu prihrávku na nohu. Aj, do piči. Dobre, vysoko ich atakovať. Prihrajte si. Ostačte si hráčov. Nemeria výstrely, to je na našej chybe. Čí hráč to je tam v strede? Bazme. Píče tam. Poďte, hrajte kľúč. Choď. Čo? Není lopta! Doma. Kol mu prihrávku po zemi. Áno, pýtaj. Napadni ho. Vo vzduchu nevieme hrať, nemá kto spracovať. Po zemi, kol mu. Poď oproti, Erino. Počkaj, tu ti ide oni. Dobre, Eričko. Kľud, máš čas, kľud! Ale mohol si už zastaviť a ísť a pozrieť sa. Za mňa ľahko dajú. Nevadí. Na istotu treba hrať. Počkaj si na ňo, a dobre. To je ono. Tvrdo. Naša. Pozor na nohu. Čo je? Poďte mu bližšie. Rozbeháš to, neboj sa. Môžem druhú. Aj, ber si hráča. Dera šmíka, Jajo! Tak, a teraz dostaneme 20. Teraz sa naseruj. Netreba sa bádiť. Zachytil si mŕtv. Pravda, že? Kurva, na internete nech sa blízko na Facebooku. Čo to je video? Takáč, hráč. Chlapci, a stretch chyťte furt. Teraz
Teraz nám len daj dva. Teraz na sebe. Hrajme. Teraz budú nervózni! Tu mám. Loptu pozeraj, Ričko, a hráč. Dobre, dobre! Do Riti! Desiatka, Jerino, desiatka. Pavli súdi. Nepískal, hraj! A už, aha. To je zaodrač. Veď to. Výborne. Dobre! Budeš 2012. Jeden gól. Celú sezónu. Dobre, ukazujte sa! Ale neskrývajte sa za hráča. Poďte aj oproti nemu. Hraj! Na hráčov deske. Stoj, Jerino, tam stoj. Dobre, vonka! Vonka, auty, výborne. Už vidno dopredu, ako bude utekal loptu, že bude vonka. Otočte sa. Dobre, bo hej, ja som zaspal. Toto som čakal celú sezónu. Mám! Pekne! Koriki, pozerajme sa, kde je hrať. Jeričko, tebe počia nepôjde. Oni vyhrávame 1-0. Priprav! No, Výborne. no viem. Dobre, čau. Ajano! Ty si útočník, čo? Do stredu sa tlač na stopera, furt na stopera. Miňo, A zavadzaj mu. Presne, za to nie je dobré, keď sa hrá na jedného útočníka. To je už inak zbytočné. Pomaly proti nemu! Nahajte ich tam vnútri! Choďte troška von! 15. Hej! Riti, s telom ho ako môže odstaviť. Výborne. Tak, presne! Dobre, otočaj! Ja neviem, čo bolo? Bolo také vážne? Vy ste na zával. Nevidel som, bolo vážne. Teraz zapíš. Ten cigáň. Chlapci, poďte tak dotočiť, len krútiť treba. Ticho, ty si, Lebo za chvíľu dojde karta, tam som nechal karty. ty si kameraman. Kokoti. Nechá sa odstúpiť. Mám tam takú tašku cez plece, na kresle, zelenom. Tam je. Donesieš mi to? Vonom, kde je... Šatni, hej, tam. Taká taška cez plece, čierna, Laupro je napísané na nej. Hej, čierna cez plece. Dobre, dobre! Výborne! Tu bol Ivan. Máš? Ivo! Dobre, kľud, máš! Ivan! Ale dobre ťa, Riti, čas je. Nevidíš hráča tvojho. Vyššie, hore. Daj! Jo, Ondrík. Aj to si natočil. No. Ondríka. Hovorte si, kde je hráč. Pozor, musí nabiehať. Každý má hráča, opriem sa o ňo. Nie, veľkú kopu! Čas! Čo sa zaháňaš ako my? Dobre, Míňo do piče, ješ tak, stačí keď vyrazí. Nevadí, dobre. Dobre, poďte naspäť, kľúč! Otočte sa! Myslím, že sa šúchol, Bazber. Treba hrať tu.
Nevadí. Istota je vždy vnútračkom trafiť loptu. Strčte ho bázne. Atakujte ich, treba sa telom oprieť o ňoho. Len tu telom nikto nejde. Rado, dozadu. Ty si stredný záložník. Kto vidíš? Túto si chcel. Počkaj. Neviem, či som dobrú do nej. Hoj sám! Nie, túto veľká bola cez plece. No nevadí, dobre. Dobre, došla sila, to je kondícia. Nevadí. Dobre bolo. Nemajú peniaze. Dobre. Ivo? Pozor! Prejawnú kartu. Poďme dozadu! Elino, nenechaj sa vylákať, to bol radohráč. Nenechaj. Jeden záložník nie je vždy tak v strede, ale troška dozačie. Pauza,